V máji si celý svet pripomenul 79 rokov od ukončenia besnenia fašistov v Európe. V týchto dňoch si ale Slováci pripomínajú svoju významnú dejnú udalosť, kedy sa pred 80 rokmi postavili tomuto vraždeniu a okupácii svojho územia. Vo všetkých mestách a obciach pri miestnych pamätníkoch a pomníkoch si pripomínajú túto udalosť, ktorá vošla do dejín pod názvom Slovenské národné povstanie. V Žarnovici, tradične na námestí SMP, v stredu položili k pamätníku vence zástupcovia mesta, ako aj zväzu protifašistických bojovníkov. Hymnou a reláciou v mestskom rozhlase si uctili pamiatku padlým. Oveľa väčšie oslavy pripravili v Hodruši Hámroch. Pri miestnom pamätníku za účasti dychovej hudby Hodrušanka a dvoch zborov položili vence zástupcovia obce a zväzu protifašistických bojovníkov. Nechýbali básne ani príhovory. Aj ľudí, okrem účinkujúcich, prišlo oveľa viac ako v Žarnovici. V Žarnovici vlastne okrem zamestnancov mestského úradu a aktérov kladenia vencov neprišiel nikto.